Predovšetkým vítam vás, milí hostia, ale aj vás, milí bratia. Akého boha píšeme z veľkých boh? Allaha nie, predsa. Milanko, povedz nám, čo si robil včera. Bol som včera hrať hokej a neviem príliš dobre, čo dopadlo, ale snažil som sa a tou mojou snahou som nejak dostal puk do kolena a v tom momente začali bohovia lietať. Ešte maturitujú. Ďakujem sa, dajte. Podržím vám aj Nie, ja som silná emancipovaná žena. Aj ty si drž sám. To akože keď je v rozvrhu 0, tak to máme 0. Neviete, čo je to? Svorný? Svorný? To je pridavné meno, ktoré označuje osobu, ktorá je svorná. No študenti, ja fakt neviem, čo na tom nechápete. Veď toto sú jablka a toto sú hrušky. No Renátka, vypočítaj mi tento príklad. No tak to je 5 desatín na 10 pätín. Bože, stop. Toto keď počujem 5 desatín na 10 pätín, tak to je keby si išla do Kolinovice Slovinky. Predstaviteľom Slovenskej národnej rady asi bol Andrej Sladkovič. No veď počítaj. Koľko počítam, no 27. No veď Pavla 27 na body je. 13 aj dačo. Najprv som v Amerike musel ľudia iba pracovať a modliť, ale potom prišla pohodička. Milan, čo robí rodinu nešťastnú? Ja by som povedal, že prostitútka. No, študenti, tak najčastejšie sú 3 ochorenia, na ktoré sa umiera. Na prvom mieste je rakovina, druhé sú srdcové ochorenia a tretie sú autonehody. Takže 30 promile to je 30 000 detí na ženu za rok? No to vieš, čo bude? Dneška hra Slovenská Litva. S kým? Jodený sa, chcela by som mať tvoju výšku. Či vlastne výšku. No a jak dlho vám to trvalo? Predstav, že sme prešli 5 hodín za 4 hodiny. Ideš drovať krv? Nie, to je moje. Už normálne? Martin, nemýlia si ťa náhodou s dievčaťom? Bože, vy absolútnu hodnotu absolútne neviete. Radšej by som v taký kružkovala ako vás. Katka, nepoužívaj mozog. Ide ti to aj bez neho. Takže ukážem vám prezentáciu o spišskej kapituly. Bývajú tu farári a tety svety. Tak túto prezentáciu som si pripravil ja a teraz vám ju prečítam. Akože, to čo je tá matika? Ja donesem teda vašimi fľašku medu, nech nevedie, ak som glúpa z nej. No ale však ty jak chceš nás 6 posadiť do 3 hlavic? Odpovedať príde. Nevyvolá. Horvátová. Takže dnes je 3.11.2013, odpovedať príde 12. Takže Rychnovská. Nebude to servítky? Nie, to čo mám. Ja milujem tieto obedy s Pavlou. Je to jediná svetlá vec na tejto škole. Však máš aj prečo, platíš za nich 100 eur mesačne. To doslovne. Pinky, to boli modná venka. Čiže tam bude tam? Díky. Toto sa neuč, to tam nedá. Ja nechápem, prečo to tam dal. My dneska píšeme? Európska centrálna banka sa nachádza vo Frankfurte nad Mohamedom. Sedela si na aspoň? Že 17 nebola. Čo, že na druhej strane?
ten pes mal druhú stranu. Hej. Ja milujem tieto obedy v tejto škole. Ja milujem tieto obedy. Ja milujem tieto obedy. Ja milujem obedy s Pavlou. Ja milujem obedy s Pavlou. Je to jediná skútla obed na svete. Ale čo idem? Povedzme, neviem. Nikdy nemáte. Neviem. To akože keď je rozvrh minúta, na to máme... Yes. No jak dlho vám to trvalo? To sa znáš postaviť sa. Pomôžem vám? Pozri. To nemôžeš tak teraz. Bolo to také. A to čo mám hovoriť? No už poď. Už ťuklo? Povedať. Nevyvoláme. Počkaj.